Minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák odovzdáva v týchto dňoch dobrovoľným hasičom v obciach po celom Slovensku hasičské autá. Cieľom je zlepšiť vybavenie dobrovoľných hasičských zborov, aby mohli čo najúčinnejšie zachraňovať životy, zdravie a majetky občanov. Robert, ty si práve odovzdal hasičské auto dobrovoľným hasičom. Aký je to pocit? Tak veľmi dobrý, lebo tu konkrétne v tejto obci sú hasiči naozaj veľmi známi. Tradične sú tu desiatky rokov, fungujú na obci a vždy pomáhajú, keď je nejaký problém. Dokonca tu zhoda okolností ešte pred 2 hodinami horelo a boli práve dobrovoľní hasiči v zásahu. Častokrát si profesionálni hasiči nevedia predstaviť bez spolupráce s dobrovoľnými zásah. Keďže sa nám podarilo obmeniť takmer 80% všetkej techniky u profesionálnych hasičov, tak sme začali pred 2 rokmi aj s obnovou hasičskej techniky u dobrovoľných hasičov a práve takýchto nových, malých, ľahkých zásahových hasičských vozidiel rozdelíme po celom Slovensku 120 a k tomu ešte pribudne 80 repasovaných starších vozidiel, ale s väčším obsahom vody. Ukázalo sa, že nielen zákon o pravidlách cestnej premávky pomohol ušetriť mnohé životy na cestách, ale aj rýchly a profesionálny zásah hasičov, ktorí veľmi rýchlo dostanú zraneného z auta. Potom nastupujú lekárski záchranári, ktorí o mnoho rýchlejšie dovezú pacienta do nemocnice a častokrát sa nám darí aj touto cestou veľa ľudských životov zachrániť. Čiže ja môžem povedať, že som spokojný s tým, ako teraz sú hasiči vybavení. Vybavili sme ich novou zásahovou technikou ku nehodám, novou cisternovou technikou, novou technikou výškovou. V podstate zhruba asi okolo 300 vozidiel veľkej profesionálnej zásahovej techniky bolo vymenených a dá sa povedať, že viac ako 3 miliardy starých slovenských korún sme do tohto projektu dali a bolo to veľmi úspešné. Samozrejme, o hasičov sme sa postarali aj novým sociálnym zabezpečením. Dnes, keď som nastupoval, tak na mnohé výberové konania neprišiel nikto k hasičom. Dneska je 30, 50 ľudí. Najdôležitejšie je pre nás dokončenie ambiciózneho projektu nového systému 112, kde by sme chceli prejsť na komplexné riadiace centra do jednotlivých krajov, kde pomocou GPS, jednotlivých navigačných systémov a rýchle výmeny informácií dokážeme byť na mieste nešťastia ešte rýchlejšie. A samozrejme vozidlo je schopné príjmať informácie z tohto operačného strediska aj počas jazdy, takže dokáže prispôsobovať prostriedky, ktoré použije na tento zásah a to výrazne zefektívni zásah hasičov. Ja si myslím, že už dnes ich výcvik je naozaj na európskej úrovni, technika takisto, čiže to, čo potrebujeme teraz získavať, je predovšetkým čas, aby sme boli u ľudí, ktorí sú v núdzi a ktorí potrebujú pomoc čo najrýchlejšie. Z obcí Marcelová a Nesvady pre Smer TV Katarína Kližanová-Rísová.